Ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska to bude inšie video, ako ste možno zvyknutí, ale proste pustíme sa na to. Viete, koľko stojí mlieko? Ja som sa tým už zaoberal. Kamo, je predražené jak sviňa. Ja hneď idem. Nie je to žiadny sponzor, hej, čiže si nemyslíte, ja chcem žlté speňaženie, nie je to žiadny sponzor. Ale tak. Ne, nechci. Malo i mlieko. Tak, preč a idem na cenu mlieka. Ceny mlieka, ceny. Kamo, ja sa tým teraz zaoberám a neviem. Proste mi príde, že mlieko je dáko predražené. Dobre, nie je to žiadny sponzor, ale 8,90 za jedno mlieko. No pekne. 89 centov a hodíme si to do kalkulačky. V jednej krabici mlieka je asi 12, no proste v tej škatuli je 12 mliek, čiže 89 9 krát 12 89 krát 12. Dobre, malo by to byť čiže 1608. Čiže to tak hodíme. To by malo byť aspoň 5 euro alebo možno 6 za jednu krabicu. Hej, Čiže toto vymažeme. Jak sa to vymazáva? Chyba. Mena, tak. Euro. Dobre, čiže 89 centov. Čo? Neviem. Proste ideme späť. Hodíme toto.
Slavy. Zložka, nutné včerých. Čas. Údaje. Plocha zľavy. Pôvodná cena, neviem. 6 €, hej. A zľava je, prosím pekne, 27%. A je to lacnejšie o 2 €, hej. Ale keď také blbé zľavy dávajú, hej, že zľava je 20%, tak sú stojí 4,80, prosím pekne. A keď je to ešte Tesco, taký blbý obchod, a no nie je blbý, ale proste nechodíme tam často. 11 oných, tak je to o koľko? O 66 centov lacnejšie. Hej, 66 centov. Ušetríte 66 centov. No nič, nejdem sa týmto zaoberať. Dneska som chcel hrať... Nie, bravko. Tak. Toto. No, už mám stiahnutý Brawl Stars. Možno ste si to všimli. Na Robloxe som pre Olivera, veľmi známú hru pre Olivera, začal hrať. On ju asi už aj vidí, aj ja ju vidím, aj vy teraz ju vidíte. Collect all pets. Chcel by som... No asi... Niektorí viete, o čo sa jedná. Tak môžete napísať do komentárov. Ja som to už raz hral. Už som bol aj v tej džungli. Som zatiaľ len vo foreste. Neviem, prečo mi tam ukazuje, že som v dezerte a mám tam už viacej oných. No, hodina oka. The desert. Dobre, som v dezerte, nejdem vám to tajiť, som v dezerte, bum bum bum, bac. A mňa by tam to zaujímalo. Plus, aha, jeden slot. Uncommon. No, hrajte sa tu s tým. Kamo, niekto má Charizarda, jo? Niekto má tu Charizarda. Aj vlka. To som mal tiež. To si, Oliverko, veľmi dobre pamätáš. Jaj. Tunak mám za 100 000 a tunak mám len za 25 000. Tak ja tomu nechápem. 45, to je 70 000. Otvoríme jedno vajíčko, Uncommon. Mám peta, ktorého som predtým nemal. A toto je môj, toto je môj, toto je môj, toto je môj. A toto sú Charizardi mali. Destroyed Crystal. Moje gesto. Nie gesto, ale... Apa. Ak nepočujete zvuky, natáčam vonka. Oj. Prší tunák.
Dneska myslím na celom Slovensku prší. Za chvíľku budem mať ďalšieho rare. Mne ešte treba hodne tých rare na epic. Epika chcem, epika. Epic je tento malý vlčík je epic. Čo? Nee, ja tam chcem ísť tiež. Zupánek. A pohnite si s tým moji peti. Toto video bude trošku dlhšie, ale sme sa zaoberali cenami mlieka. Môj tata išiel do obchodu po mlieko. Nie, nešiel, ale dúfam, že nikdy nepôjde, aby sa mohol vrátiť. Tak. Aj 12 000 plus 5 speed. A som dosť rýchly. 20 000. Už musím mať tých 10 000 našporených. Bum bum. Yes, mám 10 000. Tak. Jedna peťka, no poď peťka. Naskoč mi tam. Idem mať ďalšieho peta. Yes. Idem si po ďalšieho peta. Nač mám novú postavu. Hej. A nepýtajte sa, kde som zobral ten zahnutý oný. To zahnutého blbca. Use. Equip. Tak. Teraz, keď zase si našetrím 5 oných. 5 uncommon. $1 milión musí mať. Aby som mohol niečo mať. Dobre, čiže 35 000 krát 5. Je 35 krát 5. Tak. Čiže 30 krát 5 záde 60. 120 000 musí mať, plus 5 krát 5, 145 000 musím mať. Why? Dobre, na to si hojne dlho budem šetriť, možno dojdeme aj do ďalšej oblasti. Kamo, kedy už bude sopka? Či to býva len na Vianoce, či kedy? Lebo je tu taká sopka, myslím, že je, ktorá vylezie spod zeme a stariala prachy. Vtedy si tých 40 000 aj môžem našetriť. The desert temple. Equip 1 plus 1 equip pet slot. Pet.
Rare Key ide Epic a Epiku ide Legendary. Čo? Potom po Legendary ide Prodigious, potom Ascended a potom Mythical. Mythic. In the forest. Tam on tak nie je na hovno byť, ale pozbieram si tu aspoň všetky koníky. Prídeme rýchlo tunak. Desert. A presunte sa tam všetci pekne. Šetorenie batérie, viem, mám menej percent, ako by som mal mať. Tak. Už len šetrím. 6. Dúfam, že nebudem musieť ísť do mídov. Teraz to. A tu, no. Kamo na tých 142, že nebude mať. The desert. Že zase tu ide ťažiť, ne? Je to náhodou. Nebude to náhodou tá sopka, nie? Sopka prachu. A potom sa vyklidí všechno. Aha. To nie je Giant. Len Giant. Potom je ešte ukážem. Come on. Yes, ja to budem mať. Ja IRL idem do výšin. Ešte potom aspoň do 200 000, ktoré budem mať. Aspoň 200 000, lebo čo som to chcel? Neviem už.
toto video možno bude mať 30 minút, čiže sa pripravte ešte na ďalších 10 minút. Up. No už mi trošku preskočilo z toho konca, lebo idem do piataka na druhý stupeň, sme štvrtáci a ideme na druhý stupeň, svegery, žiadny svegery. Ani sa tam popravde neteším, lebo veľa nových tvári, veľa ľudí, čo ťa budú neustále len buzerovať. Učitelia, ktorí sú nasraní z toho, že musia učiť, aby mali love a nevedia o tom, že love sa musia zarábať, nie že sa dávajú tie love rovno na ruku, ale že sa musia zarábať. Oni proste o tom neviem. Jaj. Kámo. Pavúčik, čo tu lezieš, si taký naspidovaný? Tu 75, 6. Collect drops, ok. The desert. Kde tu mám? Neviem. 4 Epic! Yes, mám epic! Mám rád. Boom! Kámo, ja som taký rád. Celý bez seba. Epiku. Mega rád. Tu aj výmena. Nie je tu výmena. Damage tu. Fuse, pinak. Ratun. Neviem prečo tu začali títo obrovia. Obrovitánsky. A nie je tu výmena. To je celkom škoda. Vidíte túto neviditeľnú stenu? Potrebujem mať 75 petov, aby som sa dostal do tejto ladovateľej. To je vlastne the middle je niečo, toto je vlastne toto, len tá budova sa zobrala, dala sa semka a dali sa tu zosuchnuté stromy a tieto. Že krystaly.
A tiež toto isté, hej. Je tu kaktusy a stromy sa dali z forestu a aj zasnežené sú len. Na pár kopčekov. Tento kód. Tak. Toto je najsilnejší hlas, jak môže ísť. Komu, ale je dosť veľký. Ember. Ty si dosť veľký, Ember. Aha. Prečo mi to nepribýva? Nehodujeme. Ja si idem po 25 000. Už jeden. Black rum. Rum nemám. Mám black rum. Aj dostanem nového. Mindou. A poďte semka do tejto núbatskej krajinky. Dobre, ešte nemám všetkých kamán. To hneď hodíme. Chcem mať všetkých kamán. Kamán teda. Dobre, toto bude rýchlosť. Toto je rýchlosť svetla. Petíkovi. Dino Park. Kamo nene. No, s týmto asi ukončíme dnešné video. Dúfam, že sa vám páčilo. Ja už som túto hru aj mal roztenčenú. Rozhranú. Dúfam, že sa vám videjko páčilo.
Zabudnite zanechať odber. Dnešné je trošku dlhšie, ale je furt to video. Je to furt video. A prepáčte za to, že je také dlhé. Pre tých, čo si nevedia rady s tým, že nemajú ostatným skákať do videí a nemajú sa im vysmievať a No. A čus.